Tak hoďte, ukážem vám, čo som postavil. Tak to najprv. To je vchod. Tu je takto zatáč, tu je garáž. Tak, no takto cesta. Pri jazierku ďalšia garáž, to je taká obdobný kameň. No, tu sa veci spalujú na prach, potom takto. Takto točíte. Tuto sú stroje, čo pracujú v spalovni, to takto. Vidíte, no a križovatku. A keď pôjdete z križovatky sem, tak tu je spalovňa, kde sa to nespaluje úplne na prach. Vidíte, už to nejaké smetie. A toto, keď takto idete po nájezde hore, tak sa dostanete do garáže. Tam parkujú. A toto je také, čo kde lietajú. To je hromada taká, čo nepoužili. No. Je takto. Tak, a to je také preto, že, no neviem, ale mal by správne ísť sem. A to sa pod to ide, tam vnútri parkovisko. Tu na druhej strane sa vyjde, tu sa otvorí. Jedno hore, jedno dole. To dolné dole a to horné hore. No a takto hore. Pokiaľ chcete to, tak tuto. Keď ísť ďalej, tak takto. Hen tak, tam zídete takto a môže ísť zase hore. Alebo hen tam skočí cesta, alebo tak. A pokiaľ chcete ísť takto, tak, a chcete si, tak môžete ísť takto. A tam už bolí. A pokiaľ tam chcete ísť rovno z mostu, chcete mať skrátku, tak môžete ísť tak to. Ukážem vám ešte ďalšie cesty. Keď to je takto, takto, garáž, takto, tak. Toto, pokiaľ pôjdete sem, tak tu môžete ísť takto. Toto sa vám môže sklopiť dole, aby ste mohli ísť hore. A to vás potom, toto horné vás odvezie túto hore a toto dolné vás odvezie na spodné. To je výťah. No a tu pod tým sa môže parkovať a tu je ešte takto priechod a tu sa tiež parkuje závora. Potom takto zátačka, môžete ísť takto po moste. Tuto je ešte taký dom, čo nie je dom, nemá stielnú strechu. Tu žral kúsok cesty a tuto auto spadlo do rieky. Tuto tento robot pomocníček je čo tam pláva. No, ten most takto. Tu ste zase tu na rovine a keby ste išli rovno, tu je takto vchod. Ukážem vám ďalej. Takže potom vojdete tuto. Aj tuto sa môže parkovať. To je autosalon. Potom môžete ísť takto hore. Tu ísť do boku. Tam môžete zase prejsť hore. Potom zase do boku hore, až keď sa dostanete sem. Tu parkujú auta, tak to môžete ísť hore a tu
Keď parkujú auta, to je úplne vrch. Ukážem vám tu z diaľky. Diaľky to je pekné. Tak. A z druhej strany je to pekné. Tiež. No ešte vácej. Tak, a tu je tá väža. Šprcatela. Tak som dal toto. Také obložničky. A to je všetko. Ešte tam je také parkovisko. Ukážem vám. Takéto pri soche. Tu je tu je smeťák, aby mali čo vynášať z tej spalovne. Toto je garáž, to ide takto hore. Táto závara sa vám otvorí, môžete ísť dovnútra. Tu parkuje auto, potom ešte tam jedno parkuje. Potom tu parkujú dve autá. A potom tu parkujú dve autá ešte. A toto je to na ozdobu. A to je všetko. Ahojte.